Ahoj, to som ja, Rasmus 159 a ukážem vám výbuch, čo som vám, čo som vyrobil, dal som do zeme 5 TNT-čiek, dal som to buchnúť a potom som to naplnil, takže ide sa na vec. Čo s tým je? Jaj, prepáčte, ja som sa pomýlil. Teraz to je... Idem trochu ďalej. Som si k tomu dal aj dobrý texture pack, taký, kde tie ohne dobre vidno. Dobrá diera, čo? No tak ahojte a dajte lajky, poprípade dislajky a za každý like pôjde kopanec môjmu kamarátovi do zadku. Tak čaute.